Moje meno je Martin a nie niekomu konkrétnemu venovaná táto otázka, takže kto sa aj ujme, tak nech sa páči. Hovorí sa, že najdôležitejšie rozhodnutia v živote sa robia na základe emócií alebo na základe pocitu. A chcel som sa spýtať, a rôzni autori hovoria, že je to tak správne. Chcel som sa spýtať, či je tam miesto na kritické myslenie a ako by ste to tam nejak zapasovali. Thank you. I have written articles on this very subject, and 2 weeks ago on a television show that we're taping now for distribution in Central Europe, I interviewed the global CEO of Ogilvy, public relations from New York, and what he said was that the result of some global studies that have been done have proven that emotions drive all of our decisions. But what we do is we fool ourselves by finding facts that support our decision. Who to marry, where to work, where to live, whether to buy a house or not, who to vote for. That these decisions are driven by emotion. And there have been a number of studies. Daniel Goldman at Harvard University has also done studies on this. But, and I do not disagree with the premise, but here is where I come in on it. That if we apply critical thinking to that process, the facts that we look for are going to be at a different level than the facts we would look for had we not employed critical thinking. And that's where I think critical thinking comes into that. Does anyone have a comment on that particular question that they would like to make? Ja by som možno len povedal to, že v našom vnútri pri rozhodovaní počujeme rôzne hlasy. Emócie, racionalitu, skúsenosť, intuíciu, čo je niečo iné ako emócia pravdepodobne. A mne sa zdá, že najbezpečnejšie sa rozhoduje vtedy, keď sme trpezliví a čakáme na konsenzus, alebo aspoň niečo, čo sa mu blíži. Podľa mňa nie je dobré, keď človek ako nastolí totalitu vo svojom vnútri. Že povýši emóciu na toho diktátora v mojom vnútri. Vtedy sa stane z neho existencionalista a bude sa rozhodovať iba na základe emócií a nedá priestor mysleniu, kritickému mysleniu ani skúsenosti. Ale takisto môžeme nastoliť ako diktatúru racionality. A ja si myslím, že najlepšie rozhodnutie sa robí v that gets back to what Mike was saying about the master-slave relationship between critical thinking, which I agree is an important point. Now, there was a gentleman here with the red sweater on behind you that had a question. Dobrý deň, moje meno je Michal Lietová. Ja by som sa rád dopýtal pána Gogoláka, keďže vo svojom živote robí asi veľa rozhodnutí ako podnikateľ. Aké máte nejaké možno mentálne alebo mnemotechnické pomôcky na to, kedy je ešte treba na urobenie rozhodnutia vynaložiť nejaký čas alebo peniaze a za akým bodom už ten čas a peniaze by boli väčšia strata ako hodnota toho rozhodnutia? Ak sme sa pochopili. Ďakujem za otázku. Vo väčšine prípadov, keď robíme ja osobne zložitejšie rozhodnutie a keď už mám pocit, že som veľmi unavený z toho, tak jednoducho sa na to vyspím. To mi celkom pomáha. Ten nový deň väčšinou prinesie taký trošku triezvejší pohľad, lebo človek unavený viacej rozhoduje ináč, než by mal. A väčšinou na to ale nie je dosť času, takže netreba sa báť ani zlých rozhodnutí, lebo najhoršie je nerozhodnúť sa nejak. Takže asi tak. A keď mám veľa času, tak memotechnická pomôcka je cigara, víno, dobrý film, dobrá kniha, dovolenka a také obyčajné konzumné veci. I think that if I can add an interpretation to what you've just said is something that in the last 30 years of working with leaders that I can concur with, that it's often the time of making an important decision that stepping back, sleeping on it, reading a book, and getting away from it brings you closer to a solid decision and one that you feel comfortable about. Would you agree with that? Yes. Mike?
Ja mám na ilustráciu jeden krásny príbeh presne o tomto. Marie Curie bola veľká vynálezkyňa, ktorá 3 roky pracovala na jednom probléme, nevedela sa dospieť k vyriešeniu, aj keď bola určite veľmi intelektuálne vyspelá. Trápila sa dňom, nocou s týmto problémom, až si po 3 rokoch povedala, že to už nestojí za to, že proste nemôže predsa strácať 3 roky života s jedným problémom, tak to odložila stranou a išla spať s tým, že to akože vzdala. V úvodzovkách vzdala, ale na druhé ráno sa zobudila, prišla ku svojmu pracovnému stolu, kde bol ten problém celý vyriešený, napísaný a potom si spomenula, že sa jej v noci zdal sen, v ktorom prišla ku stolu a niečo písala a uvedomila si, že to nebol vlastne sen, ale že tým, ako sa uvoľnila na chvíľu a prestala sa tak krčovite snažiť prísť na to riešenie toho problému, vlastne vznikol v tej hlave. Preto som povedal, že prázdna hlava je Božia dielňa, lebo v tej hlave musí vzniknúť priestor, aby nejaké riešenie tvorivé mohlo prísť. A toto je presne dôkaz toho, že není všetko len o tom, že sústrediť sa čo najviac a makať, ale niekedy treba trošku možno sa uvoľniť a vypustiť, dobre sa vyspať, ako povedal kolega. Ráno je múdrejšia večer. Daniel. Mne sa hrozne páči ten výrok, že prázdna hlava je Božia dielňa. Ja som mal na šupke profesora Jana Bergera, od neho som si zapamätal jeden výrok. On hovorí, že aj tí najkreatívnejší umelci boli kreatívni iba niekoľkokrát v živote, aj taký Picasso, a potom už len opakovali to, čo vytvorili v istom okamihu. A on hovorí, že podmienka skutočnej kreativity je stav tabula rasa. Naučili sme sa všeličo, ale treba to dať do zátvorky a vyprázdniť sa a otvoriť priestor nekonečným možnostiam. To je tá prázdna hlava. I would love to have coffee with that professor. There's a writer by the name of Jeff Colvin, who is the is one of the senior editors at Fortune magazine, and he wrote a book called Talent is Overrated. It's just been translated into Czech, but it is a book about the value of rigorous practice and repetition and so forth. So, meditation. Yeah, exactly.